Uh, možno, že nie sme tu všetci, ktorí máme uh, dlh alebo úver, ale môže sa stať v našom živote, že príde situácia, že budeme vedení k tomu, aby sme zobrali nejaký úver v svojom živote. My alebo naša rodina alebo blízky. Chcem vám dať dneska niekoľko biblických princípov. Dávajte dobrý pozor. Ja vám kažem Bože Slovo, nekážem vám svoje reči, nekážem vám svetské semináre o financiách, ja kažem vám Božu pravdu. A aj Bože Slovo hovorí o financiách toto bude tretia kázeň a keď chceme byť aj v tejto oblasti premenianí, my potrebujeme počuť pravdu. Mnohí kresťania nevedia pravdu o financiách alebo majú skreslenú alebo falošnú pravdu o financiách. A preto sú mnohí zmietaní a mnohí majú vo financiách chaos v svojom živote. Ale Boh nie je Bohom chaosu, ale poriadku. A poriadko je vo financiách. Je normálne, aby kresťan, ktorý prichádza na bohoslúžby, mal chaos vo financiách, rozvrat finančný. Bol zadlžený na každom jednom mieste, nesplácal úvery. Bol zadlžený v poisťovniach, kde kade. Je to svedectvo Božieho dieťaťa? Nie. Nie je to svedectvo. Takže Boh je Bohom poriadku. A Boh je Bohom poriadku vo financiách. Boh je poriadkom v škole, všade. Aj štúdium je práca. Aj štúdium je práca. Študenti chodia do školy tak, ako my chodíme do práce. Čiže aj študenti majú nejaký príjem, s ktorým potrebujú sa učiť hospodáriť. Dotním sa niekoľkých praktických vecí a verím, že nám pomôžu s mocou Svetého Ducha, aby sme vedeli, ako máme správne žiť. A sme v situácii v dobe, kedy sú mnohé tlaky vo financiách, mnoho politikov rozpráva, aká ťažká bude zima, ľudia mnohí majú strach, mnohí prerábajú mnohé veci v svojom živote, ale my chceme byť zameraní na Boha. A ja verím, že Duch Svety má pod kontrolou aj budúcnosť, aj túto zimu, aj moje, aj tvoje financie. A my mu potrebujeme rozumieť a rozumieť Božiemu slovu a žiť Božie slovo. Prečo potrebujeme hovoriť o, o peniazoch, o financiách? Prečo? Pretože spôsob, akým narábame s peniazmi, je odrazom postoja nášho srdca. Needná nejedná sa tu o výšku nášho príjmu, jedná sa o postoj k financiám. Aj človek, ktorý zarába menej peňazí, môže byť skúpy a sebecký a champtivý človek. Aj v tejto oblasti potrebujeme byť premenianý mocou Ducha Svetého a rozumieť Božím pravdám. Financie, sú jednou z oblastí, kde sa podarilo nepriateľovi zviesť veľa božích služobníkov a veľa božích detí. A myslím tým, že začali viac milovať peniaze, viac milovať ľudskú slávu, viac milovať vysokú úroveň životného štýlu ako Boha. Ja som presvedčený, že aj pre božích služobníkov platia určité meritka. Ja sa neviem stotožniť, aby boží služobník žil extravagantne. Neviem. Ani s tým nesúhlasím. O božích služobníkov má byť postarané. Ale aby žili extravagantne nad, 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 nad mieru normálu, s tým sa neviem stotožniť. mnohí Boží služobníci strátili Boží pohľad, pretože zamilovali viac peniaze, viac mamon ako Boha. A slúžia Bohu len kvôli peniazom. Idú na miesta, kde sú najviac platení a najviac môžu dostať. Strátili moc a pomazanie Svetého Ducha, strátili vedenie Ducha Svetého. Prečo? Lebo ľudská sláva sa im zapáčila viac ako Božia. Výška financií Začala určovať ich službu. Prestali hľadať Svetého ducha. Prestali byť ním vedení. A vedením sa stála sláva a bohatstvo. Apoštol Pavol, keď písal Filipeno, napísal jeden obrovský, veľmi silný výrok. Veľmi som sa zaradoval v pánovi, hovorí apoštol že sa už zase raz rozvinula vaša starostlivosť o mňa. Píše do filipeckého zboru, ktorý aj založil Pavol. Pravda, aj predtým ste na to mysleli, ale nemali ste príležitosť. A ja nehovorím to preto, že by som mal nedostatok. Lebo ja som sa naučil vystačiť s tým, čo mám. To hovorí veľký apoštol Pavol. Viem sa aj uskromniť. Pri mnohých božích služobníkoch toto neplatí. Paul hovorí, viem sa aj uskromniť. A viem žiť aj hojnosť. Vo všetkom a do všetkého som bol zasvetený. Alebo vycvičený, iný preklad rozpráva. Byť sítý aj hľadovať. Mať hojnosť aj trieť núdzu. Všetko môžem v Kristovi, ktorý ma posilňuje. Ale dobre ste urobili, že ste sa ma ujali v mojom súžení. Veď aj vy, Filipenia, viete, že odkedy som začal ohlasovať evaníliu po svojom odchode z Macedónska, ani jedna církev, ani jeden církevný zbor mi neprispel na moje výdavky. Prín, ani jeden, okrem vás. Výrok a a realita život. Ani jeden. Ale ja, ja, som prišiel a kážem evanilium zadarvo. Ale z niečoho žiť predsa musel. A tak tento zbor bol jeho srdci, ktoré sa staralo o neho. Ale mnoho iných neprispelo na jeho výdavky e, to je smutné. aj do Tesaloniky ste mi raz, ba aj druhý raz poslali, čo som potreboval. A nie, že by som túžil po dáre. Nie, nie, nie. Ale ja túžim po ovoci, ktoré sa rozmnožuje vo váš prospech. Pozrite sa, Boh naše peniaze nepotrebuje. Ale to, čo Boh hľadá, je ovoci. To, že my začneme dávať. A nie, že ja nemám, ja mám 20 eur na týždeň to Boha nezaujíma. Boha zaujíma náš postoj. Keď učíme Bože princípy, že desatina patrí Bohu, keď zarobím 20 eur, 20, 200, 200, 2000, 2000, desatina patrí Bohu. Automaticky. To je postoj viery, postoj úcty, postoj vďaky voči Bohu. Túži po ovoci. Boh túži po ovoci. Boh túži vidieť náš zmenený život, ktorý sa roznúžuje vo váš prospech. Dostal som všetko, ba mám hojnosť. Som zaopatrený tým, čo som od vás prijal prostredníctvom Epafrodit. Je to príjemná obeď ľúbeznej vône milá Boha. Čiže aj financie, aj dávanie je súčasťou uctievania Boha. Je to ako keby sme Bohu prinášali obeď ľúbeznú, milú. Môj Boh vás vám splní každú vašu potrebu podľa svojho bohatstva, Sláve skrze Krista Ježiša. A Bohu nášmu Otcovi sláva na veky veku. Od správcov sa vyžaduje, aby bol každý verný. A kto je správca? Poveste mi, kto je správca? Každý. Dostaneš 5 eur? Si správca tých 5 eur? Dostaneš nejaký majetok, si správca? správca času, správca financií, správca majet, správca darov, ktoré sme prijali prirodzené alebo nadprirodzené od Boha. My sme správcovia. A čo hovorí Pavol? Že sa vyžaduje. To nie je návrh, to je požiadavka. A aká požiadavka? Dávajte dobrý pozor. Aby bol verný. Aby bol verný. To nie je návrh. Nech si nikto myslí, že Boh dáva... Nie, nie, to je požiadavka. Od správcov sa žiada, aby boli verní. A my všetci sme správci a toho, čo nám Boh zveril. On to vlastní, ale nám to dal do, na čas do vlastníctva, do správcovstva. A dnešný deň sa potrebujeme sami seba opýtať. Sme verní? Počúvajte všetci. Sme verní? Sme verní v tom, čo nám Boh zveril? Sme verní v tom, ako nakladáme s časom. Sme verní ako v tom, ako nakladáme s financiami. Sme verní v tom, ako nám Boh spravoval, dal nám spravovať nejaký majetok, nejakú zodpovednosť. Sme verní v obdarení, ktoré nám Boh dal. Použijeme to obdarenie na Božu slávu. Či sme v práci, v škole, kdekoľvek, aby Boh bol vyvyšený oslavený. Boh dal múdrosť niekomu. Boh dal známosť niekomu. Boh dal milosť niekomu sa prihovárať používame tento dar na to, aby bol Boh vyvyšený oslavený. Sme verní vo všetkom, čo nám Boh zveril. A verný neznamená, dávajte dobrý pozor, neznamená, že to, čo som prijel od Boha, odložím a nebudem používať. To nie je vernosť. A Boh všetko, čo nám zveril, dal k službe jemu a k rozmnoženiu pre požehnanie druhých. Opak je, Boh mi to dal, aby ja som rastol a bol som požehnaný. To je opak. Pre veľa kresťanov sa to stalo, že krmia sami seba. Oni chcú byť požehnaní. Oni chcú mať veľa. Ale toto nerobí Svetý Duch. Duch Svetý tebe dal financie, Duch Svetý tebe dal dary, aby ja som požehnal druhých ľudí. Nie seba požehnával. Rozumiete tomu? Mnoho kresťanov, mnoho božích služobníkov pre seba. Ja chcem byť požehnaný, len do mňa investujte. <sík> nie, nie, nie. Mene Boh dal dary, aby som investoval do vás. Aby som sa modlil za vás, aby som vám kázal každú nedelu Bože slovo. Mňa Boh povolal, aby som do vás investoval, nie seba krmil. Teba Boh povolal, aby si roznožil to, čo ti Boh dal, roznožil a požehnal druhých. A vo všetkom by Boh bol vyvyšený oslavený. Nie, aby ty si rástol a krmil sám seba. Boh nehľada takých služovníkov, ktorí krmia sami seba, seba vystavujú na podiach a hľadajú ľudskú slávu. Iný prišiel a hovoril, pane, hľa, tu je tvoja hrivna. mal som ju uloženú v šatke. Ale ja som vedel, že si prísný. Ja som vedel, že budeš účtovať. Ale ja som to odložil. Jedného dňa budeme vydávať z toho počet. Ja Viem, že veľa kresťanov to bere jedným uchom dnu a druhým von. Ale príde oveľa, oveľa. Pretože nie každý dostane rovnakú odmenu v nebi a nie každý bude mať rovnaké postavenie. To všetko bude úmerné tomu, ako narábame so všetkým, čo máme tu na Zemi. To nie je pravda, že všetci budeme v nebi mať rovnakú odmenu. Ani všetci budeme na tom istom mieste. To nie je pravda. Aj tam to bude odstupňované. Prečo? Pretože Boh je spravodlivý. Ako Boh môže udeliť tú rovnakú odmenu lenivému služobníkovi, ktorý pracoval pre Boha na 20% s tým, čo mal, a tomu, ktorý pracoval celý život na 100%? To by bolo nespravodlivé. A Boh je spravodlivý. Takže sú kresťania, ktorí povedia, pane, ja ti vydám všetko. Ja celý môj život, všetko je k dispozícii. Sú kresťania, ktorí povedia, páne, na toto mi nesiahne. To je pre mňa. Tak Boh bude odmenovať. A tá odmena bude rôzna. Aj e, naše postavenie bude, budú ľudia okolo trónu, pod trónom a nebudú všetci na rovnakom mieste v nebi. A to všetko závisí od toho, ako žijeme tu na zemi. E, že to e, mnohokrát žiada si zaprieť sám seba, áno. Ale ja si pomyslím, pane, čo je tých 70-80 rokov? Oproti väčšnosti. Ale sú kresťania, ktorí povedia, nie, ja si chcem tu žiť. Ja chcem aj Boha, ale chcem si aj žiť tu. A užívať si tu. Amen, Boh nám dal radosť sa tešiť zo života. To všetko platí. Aby sme sa tešili a radovali. Ale Bohu patrí všetko v mojom a v tvojom živote. No a teraz, keď ja si nechám veci pre seba a pozrite sa, ja môžem niektoré veci kúpiť za takú cenu alebo za takú cenu. A dneska budem rozprávať o tom, že veľa kresťanov si ani pomyslí, že, že by Boh dával pozor aj na moje výdaje. A viete, že dáva pozor. I ja nemyslím teraz na každé jedno euro, ale v princípe na náš postoj, na naše myslenie, na náš životný štýl, štandard. Boh to sleduje. Viete to? že Boh sleduje, kde míňame peniaze? A Boh sleduje, že či to naozaj potrebujeme, alebo nepotrebujeme? A viete si predstaviť, že sú veci, ktoré ja môžem kúpiť lacnejšie a tie iné peniaze použiť iným spôsobom? Hm. Skúste nad tým rozmýšľať. Kde idú naše výdaje? Spôsob, akým spravujeme peniaze, nám ukazuje, ako dôverujeme a milujeme Boha. Ako by Ježiš hodnotil môj život? Spôsob, ako zarábam peniaze? Ako míňam peniaze? Ako šetrím peniaze? Ako dávam a investujem? Čo by Ježiš povedal na to? Dal by mi pozitívum pozitív na to alebo negatív? Čo by Ježiš povedal na tvoj život teraz? Keď sa na to pozrie. E, nič proti peniazom, ale keď náš postoj k ním je nesprávny, Potrebujeme prísť k Bohu a prijať od Neho správny pohľad na peniaze. Aby sme žili ako verní správcovia. Dnešná téma je slobodný od dlhov. A v nedávnych výskumoch zistili, že vyše, polo, vyše 50% kresťanov sa nachádza v dlhoch. A dnes budeme hovoriť ako o Božom spôsobe, ako sa dostať von z dlhov. Bol jeden podnikateľ, ktorý sa veľmi, ale veľmi zadlžil. Bral jeden úver na druhý úver. Urobil veľa nesprávnych rozhodnutí, o ktorých si myslel, že sú správne. A dostal sa do veľmi ťažkej situácii, do krízovej situácie v svojom živote. On si myslel, že sám kontroluje svoju budúcnosť. On sám kontroluje svoju budúcnosť. Ale v tej kríze spoznal Boha a Boh mu pomohol, trvalo to nemesia, mesiac, roky, ale Boh mu pomohol z tej krízy ísť von. Ale pre múdrych správcov, keď sme múdri správcovia, nedostaneme sa do tejto situácie, pretože Boh nám dal ducha múdrosti a zdravého rozumu. Potrebujeme vedieť, že nesmeme strácať nádej, aj keď sme v dlhoch, aj keď sme v krízach situačných, chcem povedať dnešný deň. Boh je Bohom nádeje. Nikdy nestráca nádej. Nikdy nebuď človek, ktorý prestane veriť, že Boh nemá moc. Boh je Bohom nemožných vecí. Boh je Boh nadprodzený. Boh je Boh divo zázrakov, ale ja potrebujem nasledovať Jeho slovo. Nie, že budem vyznávať, že Boh je Boh divoho zázraku a budem robiť nerozumné kroky vo financiách. Howard Dayton povedal jednu myšlienku. Každý, kto je finančne zviazaný, nie je ani duchovne slobodný. A verím, že túžba nášho srdce je byť finančne slobodný. A tiež duchovne. Vymanenie sa z dlhou môže trvať mesiace, môže trvať roky. Ale Boh hovorí, nestracajme nádej. Biblia nám dáva veľa príkladov, ako Boh zabezpečoval svoj ľud v čase núdze. A vidíme Ježíša v situáciách, kedy urobil veľa zázrakov. Ale my potrebujeme mať disciplínu, aby dôsledne a dovoliť Svetému Duchu, aby zmenil naše myslenie a nesprávne návyky a zvyky. Takže, slovo, ktoré je pre nás a slovo, ktoré je pre, pre budúcnosť do našich životov. Keď raz budeme mnohí v manželstvách, a mnohí, keď budeme čakať a brať potrebný úver, alebo mnohí, keď sa dostaneme do krízových situácií, tu je slovo múdrosti pre nás. Je zobrať dlh hriech alebo nie je hriech? Povedzte. Je to hriech alebo nie? Mhm. Tak dobre, tak čo je dlh? Čo je dlh? Poprvé je to pocit vďačnosti za službu alebo priazeň. E, nech to mi sused mi požičia nástroje, veci, stroje, auto. Ja mám pocit vďaky voči ale ja nechcem nič, povedať. Ja nechcem za to nič. Nič. Pocit vďačnosti za službu, za priazeň, ktorú mu vyjadril. Po druhé, dlh sú zvyčajne peniaze, ktoré sú dlžné alebo splatné v určitom čase. Zoberieme si úver na bývanie, na byt alebo na dom. To je dobrý úver. Úver na dovolenku nemá zmysel. Prídem do banky a mi nukajú úver na dovolenku. A ja sa jej pýtam, pani, kto to bude splácať? Vy? Nie, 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 len si zoberte. Vy to budete splácať. Ja nepotrebujem brať úver na dovolenku. Ja nepotrebujem byť pri mori, aby som si oddychol. Ja si oddychnem aj tu. Ja na to nemám. A keď na to nemám, tak to nebudem robiť. To je nerozumný úver. Ja ho nemám z čoho splácať. A to je úver pre môj požitok. Ja si spravím oddych ináč. To je múdrosť, že? Ľudia sa zadlžia na úveroch, ktoré spotrebujú, prejedia a nemajú z čoho splácať potom. Takže bereme hypotéku na bývanie, bereme pôžičky na školu, bereme pôžičky na otvorenie biznisu. A tretie je dlh, je finančná, finančné omeškanie alebo zadlženie. A proti čomu je Boh? Proti bodu číslo 3. To znamená, my slúbime splácať svoju čas dlhu tomu, komu sme dlžní, ale my nedodržíme svoj sľub, nedodržíme svoje slovo a nesplácame to. Proti tomu je Boh, počúvajte dobre. A toto slovo je ťažké teraz. Ale my potrebujeme učiť pravdu, lebo len pravda vyslobodí ľudí. Proti tomu je Boh. Ak ja niečo sľúbim, zoberiem úver, sľúbim ho splácať a ja ho nesplácam, Boh hovorí, to je hriech. Ty si povedal, ty si slúbil a ty to nerobíš. A ja proti tomu som. Je zlé byť v dlhu? Nie, nie je zlé byť v dlhu. Jeden bod, prvý bod a druhý bod, to je v poriadku. Dlh je v poriadku. Úver je v poriadku, zober si úver, len buď múdry. Aký úver, na čo úver a buď múdry v tom, ako ho budeš splácať. A bol som mladý a zostarol som, no spravodlivého som nevidel, opusteného ani jeho potomstvo žobrať o chlieb. Vždy má súcit, požičiava a jeho potomstvo bude požehnané. Pán Ježiš hovorí, kto ťa prosí, tomu daj a neodvrácej sa od toho, kto si chce od teba požičať. Požičať si nie je zlé. To nie je hriech. Hriech je, keď si požičiavam, slúbim a nesplácam to. A mohli by sme sa dnes dostať do bodu číslo 3 bez toho, aby sme my urobili niečo zlé? Rozumiete? Či by sme sa mohli dostať do situácie, že budeme musieť splácať niečo, čo nebolo splácané systematicky. Môžeme. Takže to zdedíme. Dostaneme sa do situácie, že zdedíme po najbližších nesplatené, nielenže nesplatené úvery, ale ktoré sa nesplácali. Môžeme dostať aj nesplatené, ale ktoré sa nesplácali. Sú tam dlhy a tie dlhy narastli a narastli a narastli nás. My to môžeme zdediť. Alebo v manželstve, ktoré tak či tak pre moje chápanie je dysfunkčné, pretože ak jeden z partnerov zoberie úver bez toho, aby ten druhý vedel, tak to manželstvo nefunguje v poriadku. Ale stanú sa veci, že jeden partner zoberie úver bez toho, aby to povedal druhému. A teraz sa zadlží, nespláca a banka atakuje aj toho ďalšieho partnera. A dostaneme sa do tejto situácie. Bez toho, aby sme my urobili nejaké, nejaké zlé rozhodnutie. A ak nie sme v tom bode 3, tak si zachovajme správny životný štýl. Sme múdri správcovia, buďme múdri, pri každom jednom úvere sa modlíme, hľadajme Boha, rozmýšľajme, na čo ten úver potrebujem a rozmýšľajme nad tým, ako ho budem splácať. Či mám na to. Preto pre mňa úver na dovolenku nemá zmysel, lebo ja ho neviem splatiť. Po prvé. A po druhé. To je úver, ktorý prejem ja počúvate dobre, celý život som nefungoval na žiadnych použičkách. Čo Biblia hovorí o dlhu? Bezbožný si požičiava a nespláca, ale spravodlivý je štedrý a... Vidíte Božie srdce? Toto je Božie srdce. On nechce, aby sme boli v dlhoch. A radšej chce, aby sme boli štedrí darcovia. Boh chce, aby sme po sebe zanechali toto svedectvo. Chcete predstaviť kresťanov, ktorí neustále žijú z úveru do úveru, ktorí nesplácajú, eh, nedávajú desatinu Bohu nič a žijú prežijú celý takto život? Čo to je za svedectvo? Čo to je za svedectvo pre svet, pre okolie? Čo to je, že Boh chce požehnať ich život, aby oni požehnali druhých, ale oni nie sú schopní sa z toho vymaniť von, lebo nechcú? sa zaciklia do jedného kruhu, z ktorého nevedia výzvon. A my budeme o tom hovoriť, že čo je problém, že sa dostali do tohto kruhu. Takže čo je koreňom dlhu? Ja nehovorím o každom dlhu, ale hovorím o dlho, ktoré majú svoj koreň v nedôvere Bohu. A ja neochota čakať na Boha a prijať od Neho to, čo potrebujeme v Jeho čase. My chceme sami kontrolovať a riadiť svoj život. Bože, ja viem, čo robím. Bože, ja to potrebujem. Teraz dávajte pozor. Mladý teraz. Ja to potrebujem teraz a hneď a hotovo. Už aj teraz. Už aj hneď teraz. No počkaj, počkaj. Rozmýšľaš ty nad tým, že na čo to potrebuješ? Rozmýšľaš ty nad tým, kto to bude splácať? Rozmýšľaš ty nad tým, že čo budeš, ako ty budeš žiť? Ja chcem už aj teraz. No lebo doba je taká, na tlačí. A my chceme sami kontrolovať a riadiť svoj život. Bože, ja viem, čo robím. Bože, ja to chcem teraz. Ja nebudem čakať. A čo sa stane? Zadlžíme sa. A toto je lakomosť v akcii. Toto je nenažratosť v akcii. Ja na to nemám a zadlžujem sa. A nie som schopný strpieť a žiť v pokore a v skromnosti. A zadlžím sa. A nastávajú problémy. Lebo nevládzem to splácať. Nakúpujeme preto, aby zrástla naša sebaúcta, dôležitosť a hodnota. Začali sme viac dôverovať veciam, ktoré budujú našu identitu, náš status. Viac ako Bohu, ktorom je naša hodnota a naša istota a naša identita. E, nikdy, počúvate dobre, nikdy, e, nikdy nebudeme skutočne spokojní Nikdy nenájdeme skutočný odpočinok k Bohu, nikdy neporozumieme, nepríjmeme to, že naša skutočná hodnota je v Bohu, keď nedovolíme, aby Boh bol Bohom, centrom, pokojom, zabezpečením v našom živote. Ale keď nás budú viesť naše emócie, keď nás budú viesť ľudia, veci, porovnávanie sa, ľudské túžby, niečo dosiahnuť, chcem vám povedať, nikdy nedosiahneme skutočný pokoj. A preto Pavol hovorí, pobožnosť so spokojnosťou je skutočne veľkým ziskom. A ľudia, ktorí, ľudia, ktorí nemajú veľa vecí, ľudia v, treť, v krajinách Tretieho sveta sú spokojní. Sú spokojní. Prečo? Pretože mnohí z nich sa naučili žiť s tým, čo majú. A tu nič proti rozvoju, nič proti napredovaniu. Ale to slovo uh, uh, byť spokojný znamená, že peniaze nevedú môj život. Ani mamona nevedú môj život. Túžba po zisku nevedie môj život. Ak Boh rozmnoží, ak Boh dá, ďaká Bohu za to, že Boh požehná mnohých ľudí v mnohých oblastiach, ale ak sú peniaze motorom, ak je pícha motorom, ak je prestíž motorom, Nikdy títo ľudia nenajdú pokoj. Budú poviazaní. A môžu sa volať kresťania, môžu sedieť nedeľu na bohoslužbach. Nikdy nenajdú pokoj. Ale Boh chce ti dať pokoj. Boh chce, aby tvoja moja hodnota bola v ňom. A tak môžeš pozviť ruky, aj keď máš málo a, keď, a druhý žijú všelijako. A ľudia ti povedia, ako ty môžeš mať pokoj? Povedz mi, ako ty môžeš žiť takýto život. Povedz mi, ako ty sa môžeš tešiť z tohto života. Môžem, pretože Boh je mojou podstatou, Boh je moja hodnota. A vy toto nikdy nebudete mať, keď v Neho neuveríte. Niekedy ľudia idú do dlhu, aby prekonali svoje nešťastie, alebo kvôli hlbokému zraneniu, ktoré chcú vyplniť materiálnymi vecami ako náhradou za skutočnú lásku. Alebo čo si budú ľudia o mne myslieť, keď urobím lacnejšiu svadbu? Kúpim si lacnejšie veci v obchode, kúpim si staršie auto. Čo si budú ľudia myslieť o mne? Nech si myslia, čo chcú. Pre mňa nie je to dôležité. Pre mňa je dôležité to, čo si myslí o mne Boh. A môj Boh je dobrý. Boh sa postará o nás. Stále sa potrebujeme pýtať Boha, Bože, ako chceš, aby som bol dobrým správcom peňazí, ktoré si mi zveril. Toto nie, je naš, toto nie sú naše peniaze, ale Božie. Aj, tvoja, aj tvoj plát, aj tvoje vreckové, ktoré máš, to patrí Bohu všetko. Ale Boh mi to zveril, aby som bol s tým správca. A všetko, čo robíme s peniazmi, reflektuje náš postoj k Bohu. Ako míňame naše peniaze? Koreňom chamtivosti je pícha. A preto Boh hovorí, skúmaj svoje srdce, skúmajme svoje srdcia dnes. E, nie je stále zle byť v dlhu, ale ak si zoberieme pôžičku, na nevyhnuté veci pre život, potrebujeme rozmýšľať nad zdrojom, z ktorého tú pôžičku budem splácať. Alebo nad nejakou časťou peňazí, ktorú mám našetrenú niekde. Nebezpečenstvo, ktoré je, že my nikdy nevieme, čo priniesie budúcnosť. Môže sa stať hocičo. Môže prísť vojna. Môže prísť pandémia. Môže prísť ekonomický kolaps. Čiže pri pôžičke buďme veľmi múdri a rozmýšľajme dopredu nad zdrojom na splácanie. A múdrosť je v tom, že stále začneme v menšom svoj biznis a pôžičku, peniazy a potom, keď to rastie, môžem zobrať viac. Ale neopačne. Biblia nás varuje pred dlhom. Nikomu nič. To je napísané. Nedlhujte. Nikomu nič nedlhujte. Len to, aby ste sa milovali. Lebo kto blížneho miluje, naplnil zákon. Milovať je dlh, ktorý sa nikdy nesplati. Nikdy ho nesplati. Aký je výsledok dlhu? Bohač panuje nad chudobným, dlžník je otrokom veriteľa. Ja to poviem inými slovami teraz. Ten, kto si požičiava, predáva svoju slobodu. Sa stáva otrokom toho veriteľa. Či, či sa to niekomu páči, lebo nie, stáva sa otrok. On ho má v svojich rukách. Keď, sme, keď náš syn bral úver na byt, tak sme dali do zábezpeky náš dom, do banky náš dom na nieko, nejaký čas už nie je. Na nejaký čas, niekoľko rokov, bol v područí jednej banky. Či čo znamená, keby sa čokoľvek stalo, banka zoberie náš dom. A verím, že niekto z vás by nás prichybil. Stávaš sa otrokom toho, kto ti požičiava. A vieme si predstaviť, predať svoju slobodu. Sme ako keby spútaní reťazov. A niektorí ľudia sa dostali do takých pôžičiek, že sú tak spútaní, že nevedia ani spávať, nevedia ani normálne fungovať, rozmýšľať. Pretože neustále rozmýšľajú a zháňajú peniaze a zaciklia sa do takého krúhu, že z tohto nevedia vysť von. Dlh na dlh, dlh na dlh, dlh na dlh. Takže poviem vám 5 princípov, ktoré nám pomôžu riešiť túto situáciu. Poprvé, Modlime sa k Bohu, vyznávajme a robme pokánie. Tí, ktorí sú v dlhoch kvôli nesprávnemu životnému štýlu, ktorý je nad ich mieru príjmu, žijú nenasytný život. A preto potrebujeme robiť z toho pokánie. Ak ja, toto nás nenaučí žiaden seminár vo svete. Žiaden seminár vo svete, vo finančnom svete, nebude viesť ľudí k pokáňu, keď sú nenažratí a berú pôžičky len preto, aby uspokojili svoje ego. Nie preto, že to potrebuje. Žiaden seminár nebude viesť k ľudí k slobode a toto je základ. Ak sa nezmení, počúvate dobre, ak sa nezmení moje srdce, ak sa nezmení môj postoj, nezmení sa nič. Pretože budem brať ďalšie pôžičky a moje srdce sa nezmení. Bude stále nenažraté, stále nenasytné, neuspokojené. A preto prvá vec je, skúmaj svoje srdce. Prečo berieme pôžičky? aký je môj postoj, aký je môj motiv. Ak ja beriem pôžičky len preto, aby som skvalitňoval si svoj životný štýl a ja nemám na to, je problém s tým, že moje srdce je nenasytné a je to hriech. A ja ten hriech potrebujem vyznať, lebo sa inak nepohnem ďalej. Pôjdem padnúť na kolená, a Pane Ježišu, odpusti mi. Odpusti mi, že moje srdce je nenasytné. Moje srdce túži po veciach tohto sveta viac ako po tebe a dostal som sa do tejto situácie. Toto je duchovná záležitosť, a preto potrebuje mať aj duchovné riešenie. E, duchovná vec musí mať duchovné riešenie. Toto nebude nikdy vyriešené, ak to nevyriešime duchovne. V úzkostiach volám hospodinovi, kričím o pomoc svojmu Bohu. Vo svojom chráme vypočuje môj hlas, moje výkriky preniknú k sluchu. Boh počuje. Boh vidí, keď k nemu voláme a kričíme. A my potrebujeme dnešný deň, keď budeme v modlitbách, potrebujeme vydať svoj životný štýl Bohu. Vydať svoj životný štýl Bohu. Ja viem, že doba je iná. Ja keď som bol malý chlapec, a tu ste niektorí starší, bola čokoláda jednej značky, jedna hrúda varová. A k tej som chodil, máme brat do špajze, som odrezával nožom. To bola čokoláda naša, keď som bol malý. Teraz, keď pôjdem do hypermarketu, tak sa neviem vynadívať tých značiek. Ale chcem vám povedať, že to, čo nás Boh naučil tej mnohé skromnosti, pracovitosti, to sa mi oplatilo teraz. Náš najstarší syn prišiel a povedal, ďakujem vám, že ste boli na mňa prísni. Že ste ma nepustili tam, kde som chcel ísť. Po mnohých rokoch príde, ďakujem ti, mami, že si... Bola na mňa prísna, že ste ma držali v disciplíne. A výchova nie je jednoduchá. Áno, keď sme mladí, tak vieme všetko. Máme patent na všetko, že všade sme boli a všetko vieme. Boh hľadá postoj srdca. Ak sa však niekomu z vás nedostáva múdrosti, nech prosí Boha, ktorý dáva čo? Štedro a bez vyčitek. A dostane sa. Nech však prosí s vierou, bez akéhokoľvek pochybovania, lebo kto pochybuje, podoba sa morskej voľne hananej a zmietanej vetru. Aký je náš Boh? Že Boh dáva múdrosť. Boh dáva múdrosť pri úveru, Boh dáva múdrosť podnikateľom, Boh dáva múdrosť bankárom, keď ju hľadáme. Boh dáva múdrosť teba a mne. Hľadáme Boha. Modlíme sa. Pane, daj mi múdrosť, daj mi svoje zjavenie, ako investovať peniaze, ako šetriť peniaze, ako výsť. Boh povedal, neopustím a nenechám svoju spravodlivosť aby bolo hľade. A je to zasúbenie, ktoré platí. Sme ochotní prísť Bohu v pokore a vyznaní Bohu v pokáni ohľade našich dlhov alebo nášho zlého životného štýlu dnešný deň a povedať, pane, ja som rozpoznal, že žijem zlý životný štýl. Žijem životný štýl len na to, čo si môžem dovoliť. A ja chcem pri tebe a robiť pokáne. Sme ochotní to robiť dnešný deň? Po druhé, napíš si zoznam dlhov. Poznaj dobre stav svojho stáda a venuj pozornosť triedam. Veď hojnosť nebude navždy ani koruna pre všetky pokolenia. Keď to písal Šalamún veľmi dávno, veľmi dávno, väčšina ľudí vlastnila stáda oviec a kôz. Preto napísal, poznaj dobre stav svojho stáda. V súčasnosti by Šalamún pravdepodobne napísal, poznaj dobre stav svojich financí. Poznaj dobre stav svojho majetku. Veľa ľudí ani nevie stav svojich financí. Inými slovami, ako môžeme brať pôžičku alebo splácať pôžičku, keď nepoznáme dobre stav našich financií? Potrebujeme mať jasný prehľad v štyroch veciach. Koľko zarobím? Koľko zarobím? Ak budete pracovať, mladí ľudia, ak budete pracovať, koľko zarobím? Koľko miniem za mesiac? Koľko mám uložený? A koľko dlžím? Je to štyri veci a potrebujem vedieť. Čo zarobím, koľko miniem, koľko mám ušetrené banke alebo odložené, a čo som dlžný niekomu. Tieto štyri veci. Otázka je, poznáme tieto štyri veci. Toto je celkový obraz, ktorý potrebujem mať pre dobre správcovstvo. Kedykoľvek, v akomkoľvek čase. Nepotrebujeme žiť v tme, v nevedomosti, ale potrebujeme mať jasné svetlo. A na základe skutočnej situácie budeme vedieť, či urobiť plán, ako urobiť plán a stratégiu splácania. Na základe jasnej finančnej situácie budem vedieť, koľko peniazy môžem splácať. A splácam pôžičky v poradi, dátumu, výšky úveru a tak ďalej. Urobím si zoznam, urobím si, urobím si uh, prieskum všetkých týchto vecí štyroch a modlím sa, rozhodnem sa postupne splácať. Uh, možno potrebujem znižiť výdaje, možno potrebujem si nájsť brigádu extra, možno že znižiť svoj životnú úroveň na nejaký čas. Možno, že potrebujem predať niektoré veci, ktoré nepotrebujem, preto aby som splatil ten úver. Po tretie, napíš si plán splácania dlhu. E, neodopri dobro tým, čo si ho zaslúžia, ak je v tvojej moci konať ho. Nehovor svojmu blížnemu, choď, príď opäť zajtra, potom ti dám a pritom to máš. E, my potrebujeme splácať svoje dlhy. Ak ktokoľvek z nás je v dlhu a ho nespláca, dnešný deň po dnešnej kázni, Verím, že sa rozhodneš splácať dlh. My sa potrebujeme rozhodnúť splácať svoje dlhy. Naštíviť tých dlžníkov, ktorým dlžíme, dohodnúť s nimi splátkový kalendár. Otázka je, sme ochotní prísť, sme ochotní sa pokoriť, sme ochotní hovoriť s tými, ktorým dlžíme tieto peniaze, aby sme sa dohodli na splácaní. Štvrtá vec je, zastavme priberanie ďalších dlhov ak sme v malej loďke a, sme, a plávame a tá, na jazere a tá loďka má dieru, do ktorej tečie voda, tak nestačí nám len to, že zoberiem vedro a ja začnem z tej loďky tú vodu vyberať a vylievať von. Ja, ju, ja to môžem robiť, ale tá voda stále bude pritekať. Ja potrebujem jednať s dierou, Čiže ja potrebujem jednať s dlhom. Ja nemôžem priberať ďalšie dlhy, ja potrebujem jednať s dlhom a s motívami, prečo som zadlžený. Čo ma priviedlo, aby som sa zadlžil? bolo to moje nerozumné, impulzívne nakupovanie bez rozmýšľania? Snaha pripodobniť sa iným, lebo druhým a to aj ja chcem mať to a na to nemám. Upozorniť na seba pre svoje uspokojenie, ak Boh nám nepomôže zmeniť naše myslenie a postoj, budeme sa naďalej zadlžovať. Ak nezastávame neustále priberanie dlhov, nikdy z toho nevýjdeme von. A k tejto zmene postoja potrebujeme Božiu pomoc. Preto Apoštol Pavol píše Rímanom 12, pozbudzujem vás teda, bratia, pre Bože milosrdenstvo, aby ste odozdávali svoje tela ako živú svetú Bohu príjemnú obeď ako vašu rozumnú službu Bohu a nepripodobňujte sa tomuto svetu. To znamená ľudským hodnotám, mojim kamarátom, čo rozprávajú, ľuďom, aké majú životné štýly, čo kupujú, kde chodia, lebo títo ľudia nemajú Bože myslenie. Títo ľudia majú svedské myslenie, svedské hodnoty, hodnoty uspokojenia seba, hodnoty seba presadzovania, seba vyzdvihovania. Oni nemajú Boha v svojom srdci. A prečo sa máme učiť od týchto ľudí? Prečo sa ja mám učiť o týchto ľudí? Moja hodnota je iná. Že sa budú smiať? Budú sa smiať. Aj zo so mňa sa smejú. Že budú nami pohrdať? Budú. To nie je nič nové. Ale stále pre nás je základ si zachovať Boží postoj a Božie myslenie. Premente sa obnovení zmyšľania, aby ste vedeli rozpoznať, čo je Božia voľa, čo je dobré, čo mu je príjemné a čo je dokonalé. To znamená, keď nemáme premenené myslenie, ani nedokážeme rozsudzovať, čo je dobre, čo je zlé. Preto veľa kresťanov nevie. Ja, ešte, ja neviem, kde je pravda. Nevie. No, tak keby si bol zmenený a naplnený svätým duchom, tak Duch Svetý ti povie. Ja tiež neviem mnohokrát, ako sa mám rozhodnúť. A ja čo robím? Modlím sa. Teraz som stal pred jedným rozhodnutím. Nevedel som, Prosím prosil ľudí okolo sa, modlite sa za mňa. Boh mi dal. Vložil do môjho srdca slovo poznania múdrosti, ktoré viem, že mám napísať. A ľudia, ktorí nie sú zmenili svoje myslení, telesní kresťania budú rozmýšľať telesne. A budú rozsudzovať telesne. Budú žiť telesne. Budú milovať to, čo je telesné. Ale my, ktorí sme premenení v Kristovom myslení, a my budeme vedieť rozpoznať, čo je dobré, čo je zle. Nie je tragédia, koľko kresťanov nevie rozpoznať božú vodu. Nevie poznať božú vodu. Ja som smutný, pretože hovorím, pane, roky poznám niektorých ľudí. A nepohli sa z miesta. Prečo? Prečo? Kde je problém? Kde je problém? A Duch Svätý hovorí, hľad po mne. Hľad po Boží veci. Viete, keď máme hlad po Svetom Duchu, tak tu budem ráno o 9. Budeme na kolena a budeme sa všetci modliť. Ak máme hlad po Božích veciach a sme hladní po slove. Zver svoje diela hospodinovi a podarí sa tvoje zámery. Sme ochotní zastaviť priberanie ďalších dlhov. Sme ochotní nechať Boha, aby zmenil naše myslenie. Sme ochotní priniesť obeť na nejakú dobu. A po ďalšie, po posledné, buďme niekomu zúčtovateľní nájdeme si niekoho, komu môžeme plne dôverovať pri celej situácii splácania dlhu. Ráďme sa s ľuďmi, ktorí sú Boží. ľudia, ktorí majú pečať pomazanie Svetého Ducha na sebe. Ja by som nešiel sa radiť za človekom, ktorý žije v dlžobách a nevie ich splácať. Ja by som nešiel za človekom, ktorý nemá zbor a nie je v systematický zbore služby, aby som sa radil o duchovnom a mnohí to robia. Nerozumieť. Hlúposť. Idem za tým, ktorý má svedectvo. Idem za tým, ktorý žije Bože slovo. Idem za tým, za ktoré stoja roky služby. Roky života. Nedem sa radiť za ľuďmi, ktorí majú rozbité rodinné vzťahy a deti vo svete, aby mi radili, ako mám vychovať deti. Nerozumieť že je obdarený, že je taký, no ale celý, celú rodinu má v rozvrate. Všetky deti má vo svete. Toto nie je príklad pre mňa. Od tohto človeka si nechcem vrať múdro ani vzor. Je všetkej úcti ľuďom. Táto osoba bude mať prístup k všetkým informáciám. Bude nás držať s účtovateľmi pri splácaní. Bude sa pýtať, splácaš? A prečo nie? Čo sa stalo? Kde máš ten príjem? Čo si spravil? Prečo nerobíš? Hej. Čiže kladie mi otázky. A toto potrebujeme mať. Človeka, ktorý nás má rád, a sa pýta. A my mu dáme na to, my mu dáme na to opravnenie. Vyznávajte si teda navzájom hriechy a modlite sa jeden za druhého, aby ste boli uzdravení. Veľa z môže učiť na modlitba spravodlivé. Potrebujeme vedieť, že nie každý dlh je zlý. A Biblia hovorí o možnosti požičania si. Problém, ktorý nastáva, je, keď nesplácam dlh, ktorý sme sľúbili, že ho budeme splácať. To Biblia nazýva hriech. A ak sa nachádzame v tejto situácii, eh, Duch Svetý nás vedie k pokáňu. Duch Svätý nás vedie k tomu, aby sme prosili Boha o, o to, aby nám odpustil náš hriech. A aby sme zobrali týchto 5 krokov a začali jednať v tejto veci. Aby sme to nenechali tak. Potrebujeme skúmať svoje motivy, ak chceme zobrať dlh alebo chceme zobrať úver. Prečo ho chcem zobrať? Prečo ja ho potrebujem? Je úver, ktorý je dôležitý a potrebný. Ak mám niekde bývať a nemám v dispozícii peniaze, ja potrebujem si zobrať úver. To je rozumný úver. Ale úver na to, aby som pre svoj požitok spotreboval veci, nepotrebujem naozaj to nevyhnutne potrebujem pre svoj život, alebo to je len moje chcenie, uspokojenie mojho ega. A posledná vec je, potrebujem žiť tak, na čo máme. Nežiť nad svoje možnosti príjmu. Toto je veta, ktorá sa veľmi ťažko počúva a veľmi ťažko nesie v tejto spoločnosti. Lebo je obrovský tlak na mladých ľudí, na rodiny, na deti, pretože majú také značky, majú len také značky. Boh nie je proti značka. Ale my musíme byť múdri. Na čo máme? A Boh nám dal múdrosť. Boh nám nedal chaos. Boh nám dal ducha múdrosti a zdravého rozumu. Aby sme nežili nad svoje možnosti príjmu. A toto Boh požehná. Preto Pavol hovorí, a pobožnosť so spokojnosťou je skutočne veľkým ziskom. Chceme byť spokojní. Chceme nájsť spokoj. Chceme nájsť naozaj radosť Bohu, potrebujeme chodiť po Jeho cestách. Ak budeme chodiť po Jeho cestách, budeme šťastní aj s tým, čo máme. Budeme sa tešiť aj z toho, čo máme. A nie len to, ale ak budeme verní v malom, Boh nám prída viac. Pretože Boh vidí, keď je múdry správca, Boh zverí viac. Zverí viac, aby sme viac mohli požiť na druhých. Boh, po, boh povoláva mnohých podnikateľov. Viete prečo? Boh má zámer. E, Dali im múdrosť, dal im schopnosti, dal im obrovské zručnosti mnohým podnikateľom. E, dal im expanziu ich biznise. A preto, aby zarábali peniaze, aby mohli podporovať Božie kráľovstvo. A mnohí si to neuvedomujú. A raz budú účtovať z toho. Boh im dal priazeň. Boh im dal zákazky. Boh im dal nadprodzenú múdrosť do mnohých situácií sa rozhodnúť. A mnohí z nich nepochopili, že sú tu na to, ako nástroje, aby podporovali Bože kráľovstvo, Bože veci. Môžeme sa postaviť na záver a budeme sa modliť spoločne. Sláva ti. ti, Ježiš. Boh hovoril dnešný deň. Bože, slovo. A hovoril do tvojho môjho života. A ja chcem teba vyzvať, aby na tomto mieste, ako Boh hovoril k tebe, aby ty si mohol urobiť rozhodnutie. A ja rozhodnúť. Pane Ježišu, dnešný deň sme tu na tomto mieste a modlíme sa, aby aj v oblasti financií, v oblasti správcustva, veci, ktoré si nám zveril, uh, si bol Boh a Pán. Dal si nám veci preto, Panie Ježišu Kristi, aby sme uh, mohli tým slúžiť Tebe, aby sme mohli požehnať druhých ľudí. Dnešný deň sme tu, Pani Ježišu, a prosíme, aby Tvoje slovo prinieslo uzdravenie a prinieslo vyslobodenie. Uh, prineslo pokánie, tam, kde je treba. Uh, prineslo nádej, prineslo zdravé budovanie. Uh, prineslo múdrosť, prineslo svetlo tam, kde je tma. Ja sa modlím Svetý Duchu, aby Ty si jednala a konal na tomto mieste. Modlím sa, aby si premenial naše životy. Modlím sa, aby si premenial, aby si nás vysobozol zo strachu, zo závisti, Pane Ježiši. Z nenásitnosti. Ježiš, modlím sa, aby si jednal s našou pýchou v našom srdci. Pane Ježišu, ja ti ďakujem, že, že, si na tomto mieste. A ja sa modlím za každého jedného z nás, aby na tomto mieste urobil to Božie rozhodnutie. A chcem vás poprosiť, zavrime svoje oči a zodvinite všetci ruku tí, ktorí dnešný deň E, viete pred Bohom, e, že moje srdce nie je srdce, ktoré je v poriadku s Bohom. Moje srdce je srdce, ktoré je stále nenasytné potom. Je viac poznať Boha, ale viac seba. A môže to byť hociaká oblasť v živote. Ak Boh hovoril a dnešný deň chceš robiť niečo so svojím srdcom, s dnešným postojom, chcem sa modliť za vás. Môžete, majme oči, zodvinite ruku všetci tí. Ďakujem veľmi pekne, nebojte sa, držte tie ruky, na znamenie, nie pre mňa, nie pre mňa, pre Boha, že chcete niečo robiť v svojom živote. A ja vás chcem poprosiť, modlite sa spolu so mnou, Pane Ježišu, ja ti vydávam celý svoj život, odpusti mi moju nenasytnosť, odpusti mi môj egoizmus, zmeň moju pichu, Pane, zmeň moje myslenie, a vydávam ti všetko, čo mám k dispozícii tebe. Chcem ti slúžiť, Ježiš. Buď na prvom mieste v mojom živote. Daj mi silu ti slúžiť. Financie dávam tebe. Ďakujem ti, Ježiš, že si mi odpustil a že tvoja krma očistila. Amen. Ježiš, ja ti ďakujem za každé jedno rozhodnutie v tejto chvíli. Modlím sa za mladých ľudí, pane. Modlím sa, pane, aby slúžili Ježišovi. Aby sa nehámbili za Ježiša, pane Ježiš. Aby sa nehámbili za tvoje slovo, za tvoje kráľovstvo. A ja ti ďakujem, pane Ježišu, že tí, ktorí sú verní, pane, tí, ktorí sú celým srdcom pri tebe, Boh hovorí do tvojho života, ak ma budeš nasledovať, ak budeš hľadať po najprv moje kráľovstvo, Boh ti hovorí, ja ti pridám ostatné veci. Ja ti pridám ostatné veci. Ja ti pridám ostatné veci. Ak budeš hľadať najprv Božie kráľovstvo, modlím sa, Pane Ježišu, aby toto rozhodnutie dnešný deň bolo pevne položené na Tebe. Aby každý, kto dnešný deň volal na Tvoje meno, Pane. Aby stal na tomto rozhodnutí. Aby stal pevne v Bohu. Aby jeho život bol zakorinný v Bohu. Preto sa modlím za každého, aby nikto z nás sa nestratil. Nikto z týchto maličkých sa nestratil, ale by verne slúžil Ježišovi Kristovi. O Pane, vystri svoj ruku. Vystri svoj ruku nad každým jedným, Pane. Udel mu svoju milosť, svoju priházeň, Pane. Nech chodí po Tvojich cestách. Nech jeho život a myslenie je zmenené a nech pozná Božú vodu. V mene Ježiš modlíme, Pane, dnešný deň. A ďakujeme Ti, že si dobrý a milujúci Boh. Amen. Amen. Amen.